Len nedávno zrekonštruovaná cesta medzi Galantou a Sladkovičovom má už za sebou prvú vážnejšiu dopravnú nehodu. Pri kolízii dvoch motorových vozidiel zasahovali hasiči z Galanty a Serede. V pondelok krátko po 19. hodine zasahovali hasiči z Galanty a Serede pri dopravnej nehode dvoch motorových vozidiel. 19-ročný vodič auta Alfa Romeo, idúci v smere od Galanty na Sladkovičovo, prešiel na rovnom úseku cesty z nezistených príčin do protismeru, kde sa čelne zrazil s oproti idúcim Volkswagenom. 19-ročný vodič Alfy a rovnako aj 34-ročný vodič Turanu, obaja z Galanty, utrpeli v dôsledku zrážky ťažké zranenia, s ktorými boli prevezení do nemocnice. Dýchová skúška na alkohol u vodiča Alfy bola negatívna, vodičovi Turanu bola na vylúčenie požitia alkoholu od brata krv. Príčiny a okolnosti nehody aj naďalej vyšetruje polícia. V dôsledku zrážky bola cesta 1/75 medzi Sládkovičovom a Galantou uzatvorená asi do 22. hodiny. Doprava bola odklonená cez obec Košuty.